Zdravím všetko do dneska ideme točiť Fortnite po dlhej dobe s OnCapom. Pozdrav do videa. Čaute ľudia, dajte like a odber a ideme hrať Dodo EU 1v1 build fight. Daj ready. No a není to OnCap, ale je to Sebo. Nevedela si čo povedať. Ako vždy. Čistý Samuel. Keď si hodím. Dylan. Ja Dylan. Ja neviem. Nie Ja to Dylan. Dodo EU. Však to je ten český youtuber. No, Dodo EU. To je dobrý youtuber. No, ale niekedy sa zase robí moc zaujímavé. Napríklad, čo to video? No, nie, ty špiňáku. Ale to bolo akože moc trapné. Akože, to fakt myslím Dodo. Ale on točí dobré videá, my si kúpil to Lambo, či čo? Áno, to akože moc dobre, ale tento akože troška prehnal Dodo. Soráč Dodo, ale fakt. Ale má dobrý content. Není zlý. No serus. A dívajte ľudia, čo má Sebo za pickaxe. Vraj je zácný. Napíšte do komentárov a dajte like, ak je zácný, sorry. Nerob! Teraz po mne pôjde ako Krysák Jerry. Jerry náda. Dobre, poď. No ja čakám. Only pampa. Prčí. Nejde mi editovať. Ja som zabudol stavať. Aha. Niekto prišiel si pre mňa na jednej strane. Kámo, GG. Poď. Kamo, ľudia, ja neviem odstávať. Čo Som ho robíš? podkopal. Veď nerob. Poď. Sebo, prestaň. Easyčko. Nepodkopal. Doj si. A nepodkopávaj. Ja neviem editovať. No a ty už pozri, kde si. Čo ťa Alka naučil? Troška. Ja už som zabil. Vieš čo, ja mám takého kamaráta, on sa volá Nírasek pod tržitko. On je Čech. My sme sa stretli na Alkan 1v1 build map a vieš čo? A on má pod tržitko a ja som ho zabil. 3-krát. Co si Chápeš? ťa načnul, hej. Sa o to spýtaj. Ja ho Budeme nemám na- vo friendoch. Ale niekedy, keď ja budem hrať, budeme aj s ním hrať. A ja už som sa zabudol. Double edit! A ja. Ešte v chapter 6 som ho vedel. A ja... ja hrám od chapter 5. Ja 6, iba 1 rok rozdiel od toho. Ja hrám 3 roky maximálne. Nie, ja hrám tak 4 roky maximálne. Maximálka 4 roky. Kámo, ty máš grappler. A čo môžem? Čakaj, ja potrebujem shieldy. Potrebujem A shieldy. ja. Ale iba shieldy si ja berem. A ja mám mutku aj. Okej. Počkaj, nerob. Nerob. Tak Poď. nerob, chcem niečo nastaviť, čakaj. Budeme mať krásny deň. Dodo a akože fakt si vymyslel dobrú mapu. A samozrejme Áno. musíme podporiť aj Alkana. Alkan Áno. má tiež moc dobrú. Dúfam, Ja ho že hrám... ak bude na toto kúkať Dodo, tak dá na toto video koment. Hej, a napíš do komentu Dodo, že aký youtuber je podľa teba lepší, Tari alebo Fizi. Podľa mňa Tari. Lebo Fizi, áno. No ak to máš akože fakt pravdu, ani jeden. Alebo aj Dobre, Al. ale Tari zase Alkana by som hodil tam miesto toho. No, aj nás. Doriti! Padol si? Nie. Zachytil som sa na mojich buildoch.
Ale viem buildiť na to. Ako si vedel, že stade idem? Hlava. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce. Nevadí. Poď. Kto zatiaľ vyhráva? No. Ja som dal Odbere. 3 a ty 2. Ale ja som dneska moc nehral Fallout. A jedine Ja som to Roblox. hral ešte s Peťom. My sme chceli s Peťom natočiť video, ale on sa nevie líbnúť z party, chápeš? Kto, Peťo Gorila? Hej. Chápeš, on sa nevie líbnúť z party. Kamu, ja som fakt ten double edit zabudol. Idem ho skúsiť. Ne, teraz máme fight. No 3, dobre. 2, 1. On nezabudol. Čo? Teraz to flexíš na video. Iba som skúšal. Že, počkaj, 3, 2, 1. A ja viem double edit. Ale keby ste vám ľudia videli, ako viem rýchlo, ale mne sa dneska moc nedá. Ľudia, mám ukázať im ja, ako viem double edit. Kamu, mi sa to vôbec nedá. Ó, teraz to vyšlo! Tak chceš vidieť môj? Á, teraz to. Môžem? Hej, Vidíš to? no. Ale až tak rýchlo to nejde. Ľudia, povedzte, došiel rýchlejšie. Napríklad ja som tuto na tom poslednom išiel poriadne rýchlo. Dívaj sa. Tak počkaj, ešte raz to vyskúšam. Čakaj, 3, 2, 1. A možno som nevydaral. 3, 2, 1. To je ťažké, keď má spotené ruky. Ale akože ja mám lepšie PlayStation než on. Ja mám 5 a má 4. Ale 4 je dobrá. Ale aj 4 je dobrá. A ja som maloval 4 veľakrát. Inak rozlúč sa z PlayStation 5, lebo nebudú vrať CDčka. Dobre. Si robíš srandu. Neviem, bolo na niekde, ale asi to je fake, neviem ešte. Že vraj bude tuto na PS-ku nejaký Titanic Escape. Nejaká To hra. čo je? Titanic Escape. Že tam utekáš z Titanicu. Vieš? Ne, no poď teraz sa pozrieť na môj. Ale poďme Chcem sa si- už fajtiť. Poďme sa už No fajtiť. počkaj, ja ti to chcem ukázať. Ktorý? Proste... Nemám rád, lebo mám spotené ruky a mne to vôbec oné. Dívajte. Akože, počkajte, ja mám tiež docela spať. 3, 2, 1. Lebo sme sa ešte rozohrávali pred hrou. Však? No. Musím toto zničiť, aby som mohla ja. A ja idem skúsiť. 3, 2, 1. Dobre ľudia, teraz sa mi to nepodarilo. Akože... Zatiaľ, ale teraz sa mne darí. No, nie. Smiešne. Čo si povedal? A mne nie. Mne zase, hej, teraz som to hodil dobre. Hej, nerob! Veď sa máme fajčiť už. Počkaj. Ježiš, kam idem? Skúsim Okej. ešte raz ten double edit. Nešuť. A ja. Ale ja som do teba nešutil. Hej. Vieš, kde som šutil? Tuto. Aby sa Ale reset... nemo- Číc. 3, 2, 1. Dobre, už nerob, ale ani ja už nebojím. Akože mne sa to iba troška niekedy vydarilo. Kamu? Tak teraz som valel do sela. Mm. GG's. Vraj mám zácný pickaxe, to si vravel ľuďom? No. Fúch, skoro. No čo hovoríš, išlo mi to rýchlo? Neviem, ja som sa teraz vôbec nekúkal. Lebo ja už som pri tebe. Dobre, 3, 2, 1. Akože ľudia, ja som raz tak valil, že ja som išiel skoro ten squad edit, či jak sa volá. Ej, Čo tu chceš?
Poď. Ej! Healer! Ale ja mám iba shield, ja nemám lekárko. Ty healový maniak. Čo? Čo som? Silový maniak. Lebo vo Fortnite vždy hľada v Battle Royale healy. To je on. Ale dostal si za 180. Hej, ale ja som hodil okienko ako správny chlap. Keby si videl, koľko som ja dával okienko k Tobiasovi. Ježiš, ani mi nehovor, no to ja som mu dával len tak a s huntingou. Ale Vieš čo? neukazuje, že on nehral 28 týždňov. Ale on už akože dosť dlho nehral. A na brávku to ani nehovorím. A koľko máš brawlerok? 92? Ja 50. Robím niečo. Odomýkam Ember. Poď. Ja už mám dávno Legendary, všetky. Ty, a aj Noriho? A nie, ten sa bude relasovať až za 2 dní, či kedy. Bude vydatý? Hej, či kedy. Ja, ježiš! Činčan! Japanec! Napadol! Činčan! Morena! Dawaj ten double edit. Ja mám 12! Yes! Prčiť, no už Ale dáva poď. to XPčka. Už poď a nestrieľaj, nerob. Mám level 79, už idem. Ja 82 už. Ja už som sa doeditoval ku tebe. Či to neboli edity? No. Boli, nie. Nekúkal som sa vôbec. Pozeraj, ako ja ti urobím. Tieto edity. Pozeraj, look. Chuda Cristiano, on už nehrá za Portugalsko. No, vypadli 1-0 zo Španielby. Čo robíš? Zo Španielby prehrali. Škoda, vypadli. No. A ja mám tie poháry. Tie z toho zmekaču, tie FIFA World Cup, tie poháry. Ja mám jeden. Ja mám Ronaldinha, Lamina Jamala a dvoch Grimasoch. Inak, koho máš rád, Jamala alebo Ronalda? Ronaldo. Pálilo mi to, videl si, ako som išiel? To ja viem. Nerob, ja to chcem tiež. Nerob. Okej. What are you doing? Dáme si závody, počkaj. A odtadiaľ to? Kto to vyhrá? Ešte tam ti chýba. Inak by si podvádzal. Dobre, 3, 2, 1. Dobre, cheats! Aj tebe sa to stalo. Ale ja neviem moc editovať. Ani ja. Ja už som to urobil dávno. A teraz hora pôjdeme, takže čakaj. Ale akože ja som sa double edit moc dlho učil. Dobre, poď ešte raz. Dáme ešte 3, raz. 2, Ale z dola. Tak si to poskladaj naspäť. nie, dobre. 3, Tak ja počkaj. idem ešte. Vidíte ľudia, double edit mi ide dobre, ale hento nie. Lebo ja musím hento ešte trénovať. Ale ja teraz trénujem ten Squabra edit, či ak sa to volá. Ten squad edit. Na počítači by si bol lepší tryharder. Ja viem, lebo na počítači máš to lepšie. Na playku. Ľudia, išlo mi to dobre? Ja som sa vôbec nekúkal, lebo ja tu teraz... Ja už som... Dobre, už máme sa fightiť, preto o tomto je to video. Okay. Resetuj buildy. Ale ten prvý oný zápas z toho mi išiel. Hej. Ja mám iba 63 hapov. Kamo. Ja mám 100. Lebo ty si ma nahitoval. Áno. Áno.
No, predtým. Rapiňa. 59? Ja mám jedno. Fakt máš jednu. No, takže si kukt. Lebo ja som si pripravil na teba pascu. No ko? Ani sám nevieš, kde som? Už vidím ťa. Nejsem sprostý. Ty si... My sme prišli hrať na Hanku. Nie. Rapiňa. Rapiňa. Ronaldo. Sui. Čo? Ne. GG's. Emotional damage. Poď. A nie, že si ma nahituješ. Veď hálo, ale ja to nejdem hrať. Nie, veď ľudia, toto je iba pre zábavu, pre ľudí. Čo je? Kamo. Samo. Ty si sa posral. Kde si? Co ja neviem meditovať schody. Ja, hej. Tu si. Tu si. Rapiňa. To čo bol zase mie. Ak vidíte ľudia, ja mám v backplinku pinouta a mám aj zero pointa. Ľudia, ja som mu dal 0 pointa, hej, to sa nepýtaj. Hej, ale pinouta som ja našiel. Hej, ale chcel ti ho dať Mateo, nie? No ale nie, ja som ho našiel. Pomôcť, kde si? No kde si? Ja sa bojím, kde prídeš. Dobre, tak tam neidem. Za 118? Kde si? Ty trúľka. Ja mám iba jeden náboj. Je tu prčiť, ja prebijam. Ja pijem. Nebudeš si piť, healer. Je to pecka. Preboha. Rapiňa! Serus! Gamoško, ty čo robíš? Si pojašený? Poď, ale ja to nejdem hrať, ja mám iba 22 nerov. Nie, ľudia, poviete mu niečo, aby s tým prestal. Dobre, ale prestaň. Dobre, ľudia, to on vždy je takýto však. Ale tak bože, tak prestaň, sa ideme klasické fajtiť. Sa ideme klasicky fajtiť. Klasicky fajtiť a už ideš po mne. Rapiňa ide po mne. Ja som to posral. Riti. Veď ale, ak si... Kamú, ty človek. Rapiňa! No kde to je futbalista, nie? No, Rapinia, hej. Ale nie je to Rapiňa, ale Rapinia. Rapiňa, no, Rapiňa. Jaj! Dám si healíky. Nedáš si healíky? Lebo ja ťa hneď zabíjame. Servis! Dobre ľudia, na toto video to bolo všetko a vidíme sa aj na budúce. Dobre, čus. Čaute!